Ahojte, ja som Marian Lipovský a vy počúvate podcast Timothy Worship Centra. Ďakujeme, že ste sa ku nám dnes pridali a dúfam, že vás budeme inšpirovať, pomôžeme vám rásť vo viere, v osobnom vzťahu s Pánom Ježišom Kristom a vo všetkom, do čoho vás Pán Boh volá. Užite si túto tému. Tak tí, ktorí ma nepoznáte, moje meno je Ľuby Birošová. A často ma asi vidíte tancovať na chválach, to je, viem, že to je také moje miesto, taký môj prirodzený spôsob uctievania, spôsob alebo modlitebný jazyk, ktorým proste rada sa vyjadrujem Bohu to, čo zažívam v svojom vnútri. A ja som sa tancu začala venovať ešte skôr, ako som odovzdala svoj život Pánovi Ježišovi. A potom, keď som ho pustila do svojho srdca, tak som ostala ako keby tancovať, ale už úplne inak, to môžem asi takto v skratke povedať. Rozhodla som sa, že tanec bude spôsob, ktorým ja budem uctievať. Nielen niečo, aby som to robila pre svoju radosť, alebo preto, aby som možno len robila niečo, čo ma baví, ale pochopila som inú hĺbku tanca. A chcem vám povedať, že odkedy som kresťan, tak neboli všetky obdobia v mojom živote, kedy som tancovala, ale chcem hovoriť o tom, že to, do čoho verím, nás reálne Boh volá, je intimita a sú vzťahy, hlboké vzťahy. A v prvom rade vzťah s ním. Každý vzťah, hlboký vzťah, alebo čím je hlbší, tým ho môžeme nazývať, že je intimnejší. A pre mňa a pre každého z nás asi ten najhlbší vzťah, ten, kde sa nikde nesklamávame, je vzťah s našim Bohom Otcom. Tam zažívame v komórke s ním mnohé hlboké veci, kde v podstate nás uzdravuje naše vnútro a kde nachádzame to, ako nás predivne stvoril v lone našej matky a vchádzame do tej pravej identity a do tej hĺbky vzťahu a poznania samých seba aj neho. A pre mňa tanec, by som to skôr tak definovala, to nie je moja identita, ale je to skôr produkt môjho vzťahu s Bohom Otcom, s Duchom Svätým a s Ježišom ako s mojím ženichom. Čiže je to ako keby moja odpoveď na to, čo s ním zažívam v komórke. Ja verím, že keď sa nad tým tak zamyslíte, tak keď chceme hovoriť o vzťahu, ktorý je intimný, tak neviem si predstaviť možno, že dvoch ľudí, kde budú si vyznávať lásku len tým, že jeden o druhom bude niekde v duchu vedieť, že áno, som milovaný alebo milujem. Alebo že len nejak slovami alebo niekde v mysli budeme o tom rozmýšľať, alebo to nejak vyjadria slovom, že milujem ťa a nebude v tom nič citové, ale ja verím, že ak naozaj sme zaľúbení a ak zažívame lásku, tak jednoducho to prejde aj cez naše telo. Jednoducho sme stvorení ako bytosti, tak aby sme boli schopní reagovať na dotyky, hýbať sa a že je to niečo, čo patrí do intimného hlbokého vzťahu. A toto je pre mňa tanec. Pre mňa je to vyjadrenie toho najintimnejšieho, čo s Bohom viem zažívať. Rímanom 12. kapitola nám hovorí, že máme vydávať svoje tela v živú svetu Bohu milú obeť. A pre mňa to slovo vydávať svoje tela znamená vydať celých seba. To znamená celú svoju bytosť odovzdať Bohu, celé svoje srdce. Práve preto, čo som teraz povedala, že to nie je len o mojom duchu, nie je to len o niečom, čo viem niekde v mojej mysli, ale je to, že vydám úplne celého seba. A chcem vám ale povedať, že neboli všetky obdobia v mojom živote ako života kresťana a nie sú ani teraz, kedy tancujem stále, lebo všetko má svoj čas. Pod slnkom, tak ako Boh povedal. A každý z nás má rôzne množstvo hrivien, obdarovaní. A to je jedna vec. A druhá, naozaj sú rôzne obdobia v našom živote. A rovnako aj ja. Keď som síce tesne potom, ako som odovzdala svoj život Ježišovi, tak som bola súčasťou chválového tímu aj v našom zbore. Bol to tanečný tím, tancovali sme s tamburinami.
aj v zbore, aj na iných akciách, ale potom prišlo obdobie, kedy som sa vydala, kedy prišli deti. A v prvom rade to, čo ma naplňalo, čo bolo mojou úlohou, bolo starať sa o rodinu, starať sa a vychovávať deti, byť jednoducho doma. Takže služba tancom jednoducho nebola vôbec vtedy súčasťou môjho života a nebola možno 10 rokov súčasťou môjho života. Napriek tomu doma som rada tancovala, s deťmi na rukách, sme sa proste púšťali si chvály, tancovali, ale priority boli niekde inde. A myslím si, že je to úplne normálne. Dokonca pre mňa tým, že toto obdobie trvalo tak dlho, tak ja som sa stále pýtala Boha, kde je moje miesto, čo je priorita, vediac, že všetko robiť nemôžem, aj keď ja som taký činorodý človek a rada som aktívna, rada proste sa zapájam do veľa vecí. Ale jednoducho som to tak už nejak, dá sa povedať, až pochovala v svojom živote. A potom prišlo také apoštolské povolanie, dá sa povedať, alebo taká otázka, ktorá spôsobila to, že nanovo to tak zahorelo v mojom srdci, že asi, čo sa týka tanca a uctievania, je v tom predsa len moje miesto. A tak som začala Bohu klásť otázky. Bola som totižto zavolaná do TVC školy a stať sa jej súčasťou. Jednoducho som začala Bohu klásť konkrétne otázky, že Bože, ak naozaj toto je moje miesto a naozaj sa mám späť vrátiť do služby chvál, tak mi to musíš jednoznačne potvrdiť. A krátko na to sa udiala taká zvláštna vec. Boli sme na jednej akcii, ja som vtedy slúžila aj so svojím manželom ako duchovný poradca. A prišla ku mne jedna sestra a začala predo mnou v podstate hrať divadlo. Ale bolo to v podstate prorokovanie. A ja som presne vedela, čo znázorňuje a čo robí a čo mi ukazuje. A viackrát pomedzi to ukázala, že toto, čo robím, že to si ty. Že do toho ťa Boh teraz volá. Teraz máš zobrať zbraň a teraz to máš začať nanovo robiť. A ja som pochopila, že tou zbraňou je tanec. Že ma povoláva späť do chvál, do uctievania a že chce použiť cez môj život to, aby som tancovala jemu na chválu a týmto spôsobom, aby som v podstate viedla duchovný boj. A bolo to, v podstate bola to výzva a nebolo to jednoduché, nebola som už najmladšia, ale vedela som, že ak to Boh hovorí, tak potrebujem byť zároveň odvážna a smelá a veci, do ktorých ma nanovo volá, tak z nich nanovo vstúpiť. A tak vám možno pripomenúť to, čo niekedy si myslím, že cirkev ako keby nanovo potrebuje tak v plnosti uchopiť, tak ako písmo hovorí, že radosť Hospodinova má byť našou silou. Pre mňa tá radosť znamená tanec v duchu, pretože neviem si predstaviť radovať sa bez toho, že sa budem hýbať Bohu na chválu a na slávu. A zároveň verím, že tanec je duchovná zbraň. Tak ako to máme napísané v 149. žalme, ja vám ho teraz prečítam. A je to v podstate žalm, v niektorých prekladoch je napísané, že je to chválospev alebo víťazná pieseň Sionu, zachránených na Sione. A je tu napísané, haleluja, spievajte Hospodinovi novú pieseň, jeho chválu v shromaždení svätých. Nech sa raduje Izrael v tom, ktorý ho učinil. Synovia Siona nech plesajú vo svojom kráľovi. Nech chvália jeho meno kolotancom. Pri bubne, pri citare, nech mu spievajú žalmy. Lebo Hospodin má záľubu vo svojom ľude, zdobí pokorných spasením. Svätí sa budú veseliť v sláve, plesať budú na svojich ležištiach. Vyvyšovanie silného Boha bude v ich hrdle a meč ostrý na obe strany v ich ruke, aby vykonali pomstu na národoch a tresty na ľuďoch, aby poviazali ich kráľov reťazami a ich veľmožov železnými putami, aby sa na nich vykonal napísaný súd. Sláva to všetkých jeho svätých. Haleluja. A toto si myslím, že je jednoznačným vyjadrením toho, že tanec nie je len pre niekoľkých cirkví, ale že hýbať sa Bohu na slávu, tancovať, tešiť sa, chváliť, uctievať ho, že to je pre každého jedného z nás. A ja jednoducho verím, že je to niečo, do čoho má vstupovať celá cirkev. A verím, že je to niečo, čo budeme robiť aj pred Božím trónom. A verím, že tanec je
vyjadrením naozaj niečoho veľmi intimného. A verím, že moc tanca v cirkvi, som si to tu tak napísala, aby som vám to povedala presne, moc tanca v cirkvi vychádza z našich intimných chvíľ s ním. To znamená, tanec ani tak nie je o tom, o tej technike tanca, ale je to o našom vnútri, o tom, čo my zažívame v komórke, aby sme to potom vyjadrili spolu v tom pohybe a v tanci. Možno sa necítite ako tanečníci, ale verím, že hýbať Bohu na slávu sa máme všetci. A možno vám poviem taký príklad. Už viacero rokov sme súčasťou, alebo ja som súčasťou tanečného tímu, ktorý je súčasťou chvál napríklad na Campfeste. Bolo to aj na iných akciách. A stále, ak ide nejaká pieseň a máme na ňu tancovať, tak sa najskôr modlíme a vnímame, čo sa deje. A potom, ak ide niekto tancovať alebo viacerí, neriešime to podľa toho, či ten človek má na to technicky, či vie urobiť tri točky alebo a tak ďalej, ale vždy vychádzame z identity toho človeka. To znamená, kým on je v tom kráľovstve, lebo niekto má na sebe vyslovenie, ako keby až pomazanie vystupovať kráľovsky, niekto je skôr vyslovene taký bojový, bojovníkom, niekto dokáže vyjadriť tým pohybom mladnosť, proste úplne to vychádza zvnútri, z hĺbky tých ľudí, z ich identity. A zároveň veľmi počas chválu ctívania tancom vidno, čo žije ten človek v komórke. Presne to, čo som teraz povedala. To, čo s Bohom zažíva, ukazuje na to, aký je jeho život čistý, svätý, oddelený pred Boha a ako teda dokáže ho chváliť a uctievať. Ja verím, že tanec má byť niečo, čo je kňazským povolaním cirkvi. Svet a nepriateľ ho ukradol a vidíme v svete, ako naozaj ľudia, ktorí nepoznajú Boha, dokážu sa úžasne tešiť, radovať a pritom je to prázdne. Ale my, ktorí poznáme Hospodina a sme vo vzťahu s ním, ak budeme uctievať jeho, a teraz si predstavte, že to nebude robiť len pár tanečníkov, ktorí vedia, že sú do toho povolaní alebo stoja v službe, ale ak to bude robiť celé telo Kristovo s týmto zameraním, že sme v intimnom vzťahu s ním, tak to, čo ako celé telo Kristovo budeme proklamovať, je určite víťaznou piesňou a víťazným tancom, ktorá má obrovský vplyv a ktorá prinesie naozaj víťazstvo v duchovnom svete. Ďakujeme, že ste počúvali podcast Timothy Worship Centra. Ďakujeme hlavne všetkým vám, ktorí za nami stojíte modlitebne a finančne a takto s nami spolupracujete. Aj vďaka vám naše služby môžu bežať aj naďalej. Ale ak nás ešte nepodporujete, chcem vás poprosiť, mohli by ste sa modliť a pýtať Pána Boha, či sa nemáte stať našimi partnermi službe aj vy. Týmto spôsobom sa naša služba stane aj vašou. Možno ste boli počas mnohých rokov nejakým spôsobom požehnaní cez službu a piesne Timothy Kapely, cez Transformation Tour, TVC školu, live streamy na našom YouTube a cez iné naše služby. A tak vaša pravidelná alebo príležitostná finančná podpora pomôže zase nám pokračovať službe ďalej. A nezabudnite, žiadny dar nie je príliš malý. Ak sa vám naše podcasty páčili, môžete sa prihlásiť na odber, môžete to zdieľať so svojimi priateľmi na sociálnych sieťach alebo pre viac informácií navštívte našu stránku tvc.sk. Tam tiež nájdete možnosť dostať sa ku CD-čkám kapely Timothy, knihám a iným materiálom, ktoré sme vydali. Podporiť nás môžete aj priamo cez náš QR kód alebo na našej web stránke cez náš bankový účet. Ďakujeme, že ste s nami. Budete požehnaní.